Chceš, aby AI pracovala za teba? Vieš to docieliť vďaka AI automatizácii. Ak používaš nástroj ako napríklad ChatGPT, Gemini, tak musíš prísť do toho nástroja, napísať tam nejaký príkaz a AI vykoná tú úlohu. Toto všetko sa dá ale spraviť automatizovane, že to iba raz nastavíš a potom sa tento proces deje sám. A teda umelá inteligencia ti pravidelne, bez toho, aby ty si čokoľvek spravil, pomáha. Predstav si, že máš e-shop a máš produkty od dodávateľa, ktoré ti posiela napríklad v polštine. Umelá inteligencia ti vie automatizovane preložiť, pochopiť, že do akej kategórie tvojho e-shopu patria a rovno ti ich tam dať. Stačí iba, aby si to raz nastavil a všetko bude fungovať bez toho, aby si to musel ty vykonávať. Ďalší príklad využitia tejto AI automatizácie je oslovovanie klientov. Umelá inteligencia vie vďaka automatizácii nájsť klientov, osloviť klientov a ak klienti nezareagujú, tak sa im ešte aj pripomenúť. Ďalšie pekné využitie AI automatizácie je napríklad v marketingu, kde AI ti vie pripraviť príspevok a rovno ti ho aj nahrá na všetky sociálne siete. Presne takéto automatizácie sme robili pre našich klientov. Ak by si aj ty chcel pomôcť vďaka AI automatizácii a chceš zefektívniť tvoje procesy, kľudne nám napíš, nezáväzne sa porozprávame a vytvoríme AI automatizáciu pre teba.